Poznáme 5 základných typov teleportov. Portál, kvantová teleportácia, exotický teleport, psychický teleport a sci-fi teleportácia, ktorú však nebudeme rozoberať. Vezmeme si portál. Portál znamená prepravu ľudí a objektov úpravou, respektíve zakrivením priestoru, vytvorením tzv. Portálu. Takýto portál ste mohli vidieť napríklad v seriáli Star Trek. Pozrime sa na to. Ďalším druhom teleportu je kvantový teleport, čo znamená transport objektov pomocou rozkladu na častice. Na objekt je vyslaný lúč, ktorý ho prakticky rozoberie a získa informácie o polohe a stave jeho atómov na to, aby mohol byť objekt neskôr opäť vybudovaný. Tieto informácie sú nahrané do počítača a následne energetickým lúčom vyslané na cieľové miesto, kde je objekt znovu postavený na základe informácií z počítača. Kvantovú teleportáciu ste mohli vidieť v seriáloch ako napríklad Star Trek alebo Doctor Who. Opäť tu je malá ukážka.